Ahoj, tuto spolu s Parkerom máme pre teba novinku. Drumroll, please! Web stránka Parker's Muffins je už vonku, takže poďme sa na to spolu pozrieť. Do prehliadača naťukaj www.parkersmuffins.com a na domovskej stránke môžeš ako prvé vidieť naposledy pridané recepty, pričom sem sa dostaneš aj cez odkaz recepty. Ďalej tu máme kategórie, kde každý recept zaradený v minimálne jednej kategórii, avšak väčšina ich má dve a viac. Týmto spôsobom, pokiaľ máš chuť na niečo napríklad bez histamínu, tak sa ti vyrelujú všetky recepty v tejto kategórii. Alebo môžeš jednoducho použiť search a napísať, čo hľadáš. Napríklad si zadáme lístkové cesto a vyrelujú sa nám všetky recepty, ktoré sú z lístkového cesta. Keď prejdeme na samotný recept, tak uvidíš, v akých všetkých kategóriách sa nachádza, aká je náročnosť, približný čas prípravy a počet porcií. Následne sú ingrediencie a postup, poprípade nižšia nejaká moja poznámka ako PS a galéria fotografií. Ako posledné v rámci tohto receptu nájdeš odkazy na videorecepty na Instagrame alebo YouTube, pretože niekedy je lepšie si recept raz pozrieť, ako dvakrát ho čítať. A nakoniec tu máme ešte jeden odkaz na stránku o mne, kde si môžeš pozrieť, ako vyzerá čata muffinovej kontroly, na akých sociálnych sieťach vystupujem a kde ma môžeš sledovať a prečítať si kúsok o projekte Parker's Muffins. Domov sa dostaneš jednoducho kliknutím na logo. Pokiaľ máš nejaké pripomienky alebo otázky k jednotlivým receptom, môžeš mi ich napísať ako komentár k priloženým videám. Stránku ešte stále vylepšujeme a pribudnú aj ďalšie funkcie, takže stay tuned a enjoy!